Čaute ľudia, vítam vás u nového videa z hry Brawl Stars. Dneska som tu na druhom účte, kde sa volám Good, ale stále som grécky GS99. Ľudia, teraz som to hral, išiel som otvoriť tento megabox, ľudia, vy mi neveríte asi, ale je to pravda. Bolo tam 8 vecí. Ako vidíte, teraz som išiel hneď na začať, už stade padla aj Bibi. Takto. Mám tu 846 trofejí. Padol mi stade Daryl, Primo a Bibi. Áno, ľudia, ešte som s nimi Darylom a El Primom nehral. Zatiaľ som si dal showdowny 400 Bibi. A ešte mám nedokončený quest na solo showdown, ktorý si spolu dneska dokončíme. Takže poďme. Dávam ready. Tak, dáme solo showdown takto na začiatok z Bibi, lebo je to najlepšia postava, čo nám dneska padla v megaboxi a ešte najlepšia postava na tohto účtu. Tak, máme prvý kill. Má byť tu ultimate. Takže, počkať, tuto, tak, tam tu ultimate. Dobre. Tak, naspäť. Čo to je barriera? Dobre, máme ďalší kill. Toho Prima, počkáme si trocha na životy. Tak, máme 7 powerov. Dobre, som ich tam obidvoch dal na jednu ránu. Tak toto bolo dobre. Máme 10 powerov, poďme pohľadať posledného hráča. No tu je 10. No poď, no poď. Bojím sa. Upadlo do zemi. Nechcel zabíjať, chcel som sa tam zabíjať. Dobre, máme splnený quest a máme 5. rank. Máme túto, čo máme v Brawl Passe, sa pustím, toto nemám Brawl Pass. Tak, mám tu rovno jak sa to volá, neviem, powerpointy, ktoré dám na Bibi. Mám ju, rovno si ju idem upgradenúť. Máme na ňu druhý power. Tak uvidíme sa, čo máme tu. Brawl box. Hneď si ho otvoríme. Nikto nám nepadol. Uvidíme sa do shopu, čo tu máme. Nič také vzácne tu moc nemáme. Tak. Dobre. Som spokojný. Tak, teraz do Brawlers. Kúkneme sa. Mám chuť ešte hrať s tou Bibi. Poďme. Ešte jeden showdown. Tak. Ideme. Druhú hru. Tak. Máme zatiaľ jeden power a ideme pre druhý. Dobre. Bože, som ho nezobral. Dobre, ideme pre ďalší. Ktorý je tu. Si koleduje. No poď. Tak. Dobre. Tak tu aj jej pozrieme naštvaného smajlíka. No a poď Roza. Dobre. Máme zatiaľ 10 powerov. Poďme. Takto to tam dáme. A bye bye.
dobre, máme tu ďalšie prvé miesto, ale šustrang ešte nemáme. Tak. Máme to tu. OK. Poďme si dať jeden Brawl s tou našou Bibinou novou. Tak, je tu Brawl. Poďme Rozu. Poďme loptu. A je tam gól. Odpalili tu všetky, čo? No dobre, tak oni odpalili, a ja som zdechol. To ste nevideli ľudia. To ste nevideli. OK. Mám nabitú ulti. Dobre, tak to sme vyhrali. Tak. Idem zase s inými ľuďmi. Dobre, dve nity a jedna byt. Dve nitáčky. Nie! To som pokazil. Ja tam by taká zakúpiť. No dobre, nevadí, idem ďalej. Dobre som to pravil. Dobre. Keď dám ten gól. Yes! Yes! Oh my gosh! Mr. Bat wants to play. Berem. A ideme tak. Dobre. Good, correct. Asi aj budem start player. Čo? Tak to bude start player. Nevadí. Máme 6 rank. Prepáčte ľudia, mám teraz trocha taký spomalený telefón, takže aj ten rank trocha pomalšie ide. Počkaj, kto je toto? To som hovorila, ja som v tomto klube, na tomto účte, ale kto je tam? Aha, super, tak niekto sa tam pripojil, už čo som hovoril do nášho gangu. Za ďalší. Ukáž, kto je to? Dobre, písali niečo do chatu? Nič. Dobrá, ešte. Kto to tu bol? Ten náš nový. On si kúpil Brawlka, super. Dobre. Poďme. Teda. OK. Super. Tuto je nejaká Red Dragon. Taká nejaká. Dobre, poď, ešte nemáme odohraný. Hodzone si poďme dať s tou Bibi. Ešte na našich videách sme nehrali Hodzone. Tak, si ho poďme dať. Dobre, tak toto je tá nová. To som nevedel, že je táto. Ideme sa vystreliť. Ideme túto. Toto nejde. Tak tento tam stojí. Tá Rosa si koorduje. Dobre, máme ešte takto to im prepálime. To, naspäť máme to. Ešte takto zakrútime. Tak to už nebude. Počkaj, som zabudol rozprávať.
Dobre ľudia, prepáčte, máme 108 sme vyhrali. My sme mali 108, bol som star player. Myslím, že zaslúžený, že som bol star player. Počkať, ide s nami hrať, počkať, neviem, kto to je. Napíšem, že kto ste, ja som grecký. Takže, idem písať. Kto ste, ja som grecký. Neviem dobre. YouTuber a kúpim sa na môj kanál. Kúpim sa na môj kanál. Dobre, mám to. Takže, ľudia, poďme za ešte jeden showdown, ako ľudia, ja fakt. Som prekvapený, že som tam mal 8 vecí. To je v živote prvá vec. 15% mám. Ja aj v tom druhom videu som mal, ešte dneska keď som točil v predchádzajúcom videu, som mal 15%. Nestihol som to zbyť ten telefón, iba trocha. Teraz podmita, lebo som to ešte hral dosť dlho, preto som získal ten megabox. Bol som iba na jednotke a dal som to na 20 teraz. Lebo si tak jej sa báť asi nemusím. No dobre, no dobre. No. Ja myslím, že už začíname prehrávať, tak ak sa ti to páčilo, tak sa určite nezabudni dať like. Vaša Mária. Čau, čau. Ešte zakúkneme nejaké správy. No dobre. Nebudem tu špekulovať, tak sa ľudia majte a čau, čau.